Čaute, moje meno je Azdemerca a vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát to bude zase recenzia a toto už bude druhá recenzia a tentokrát to bude recenzia na karty. A to presne, prosím pekne, karty s názvom Bicycle Warrior Horse. Preto som sa rozhodol urobiť recenziu na tieto karty, pretože sú to karty, za ktoré sa asi jediné nehanbím a sú to jediné také elegantné karty, ktoré mám. Preto na nich robím recenziu. Tak, poďme sa na ne teda pozrieť bližšie. V balení dostanete takúto reklamnú kartičku a dostanete ešte jednu reklamnú kartu, avšak tu ja som vyhodil. Keďže bolo dobre vidieť, že teda kartový balík je už trošku opotrebovaný, používam ju už dlhšie. A teda sú to teda jediné karty, ktoré teda a dostanete k nim takúto reklamnú kartičku a ešte jednu, ktorú som už vyhodil. Takže, aby som sa neopakoval, poďme ďalej. V balóne dostanete ako inak 4 SA, ktoré sa vzhľadom od ostatných kariet vôbec nelíšia. Sú to klasické SA, až teda na jedno z nich, a to presne pikové ESO, ako to už býva zvykom. Na tom vidíme, že teda sa na ňom nachádza veľký názov Bicycle, ďalej veľký znak piky a v ňom sa nachádza klasický znak Bicycle a pod tým vidíme názov kariet Warrior Horse. Presne tu. Ďalej tam už vidíme iba, že karty boli vyrobené v USA z firmy United States Playing Cards Company a ďalej, že boli vyrobené v Amerike. Takže poďme ďalej, čo sme dostali v balíku. Ďalej sme dostali dvoch žolíkov, ktoré sa od seba vôbec nelíšia vzhľadom až na jednu malinkú drobnosť, a to je farba. Ako môžeme vidieť, jeden žolík je čierny, druhý červený, čo môže byť trošku u niektorých kúziel problém, ale však nám to nevadí, pravda. Poďme teraz ďalej sa pozrieť, čo nás čaká ďalej. Ďalej tu máme ako inak štvorcu kráľov, ktorí sa nelíšia vzhľadom od normálnych kariet až na jednu takú maličkosť, a to farbou taktiež. Vidíme, že pozadie teda vy asi nie, lebo to je dosť blbá kamera, ale nevadí. Pozadie je trošku čierne a farby sa taktiež trošku líšia, vidíme, že červená, čierna a nie sú teda klasický farebný, ako býva teda zvykom u Bicycle. Poďme ďalej. Ďalej nám tu nesmú chýbať samozrejme dámy. Tie sú presne na taký istý štýl, ako boli páni králi a myslím, že sa o nich nemusíme dlhšie zdržiavať. Môžeme si ich ešte pozrieť zblízka trošku a môžeme ísť ďalej. No a tentokrát tu máme už iba pánov chlapcov alebo páňankov a tie sú presne také isté, ako boli karty doteraz, takže myslím si, že u nich sa taktiež nemusíme zdržiavať dlhšie. V neposlednom rade tu máme aj klasické karty, na ktorých vidíte, že sú vyrobené na klasický vzhľad kariet. Vidíme, že karty sú naozaj také, ako býva zvykom, až na jednu maličkosť, a to je zadná strana kariet. Zadná strana kariet vidíme, že je na nich vyobrazený tento bojový kôň, ktorý sa nachádza aj na obale od kariet. Takže to je bolo pre toto video všetko. Ak sa vám páčilo, určite zanechajte like, odber či koment, ja budem len rád, budem sa tešiť a ja sa s vami lúčim. Ahojte!